ja vás vítam u dnešního Minecraft zombie apokalypsy. Nič nemám, lebo ma prechu zabili, mal som dobré veci a točím to druhýkrát, lebo prvýkrát som zabudol začať točiť, takže fakt akože sorry. Dúfam, že ma budete počuť, ak nie, tak sa omlouvám. A dúfam, že toto bude trochu lepšie. Niekedy mi to bude lagovať, napríklad aj teraz, toto budlo. Tak potrebujeme nájsť dobré veci, aspoň nejaké. Tu všetko prehľadať. Nič to nie. Není zombík a ja vidíte, mám 251 peniazí, lebo som míňal za náboj MP5 a potom ma zabili. Budete zabiť, že vidíte, že som zabil jednoho hráča a 6 zombíkov. 17 hráčov na San Andreasku, áno, hrám San Andreas, mám niečo, je tu ešte Černobyl a ešte veľké debiliny, ja to nechodím. Som sa potrebuje. Takto. Žup. Seká mi to takedy, ale nevadí, to nevadí, ja dúfam, že ani vám to neprovadí, to je zlačaská, yes. Tieto brokoviny sú strašne ťažko nachádzať municie, ale jak vidíte, že predtým, ak som to hneď začal hrať, som nemohol nájsť vôbec žiadne zbrania a teraz už to nachádzam každý deň, každú minútu, že je pokojne ten zasrtý zombík. Pokojne sa nedá. A potrebovalo by to buď to... No, počkaj, nechcem. Môžeme aspoň zastrašovať. A toto, už viem, kde sme. Tu sme na tom obchod, kde ten myslím žil barák. Tuším, čo sa deje. Vládete. Napíšem ja. Čekajte. Napíšem svoj Skype. Tak ešte mu napíšem, že točím. OK, tak sa laguje a hento všetko teda vystriaham teda. No, tak som späť a dúfam, že sorry, strihol som to kvôli tomu, že som mal strašne veľké lagi, tuto mi to už prestáva trochu lagovať, mám také menšie, sa dá povedať lagy. A našli sme si teda nového kamaráta, čo som mal už včera, si zvením meno, to som nepoznal teda. A čo je takto, tak poďme. Brokovnicu tu. 5. Brokovnicu tu. To je nové. Tak, počkaj, on to neprinem. A teraz zabijem. Oh shit, mi to strašne zabije. Vidíte, čekajte, ja im trochu utečem, trochu, sem sa skovám.
počkajte, ja mu iba odpíšem, sorry, sorry, že natáčam Skype, sorry, shit, som späť, sorry, fail, ale musel som spraviť dačo s tým Skypeom, to mi tam pošiel tie žiadosti, tak som to odklikol. Máme tu tiež tú muníciu do akej zase z prostej onej pištolky, ktorú nemáme. Už natáčam v podstate 7 minút, ale bude to zastranené, takže to bude menšie. Bude tak na 5. Natočíme to do 10 minút. Možno aj dlhšie a uvidíme ešte. Dúfam, že sa vám teda to videjko páčilo. Kde tuším, to Tatranka, ne? Tatranka. Počkajte, teraz bude fail menší, lebo mi píše. No, OK. A za chvíľu to teda dotočím, bo už mi aj on píše na Skype. Teda písal mi, že mi to nevadí moc. Mám tam lík. Tak to mi to taky hej. To nevadí, že to je problémy a bacho. Tak, keď budete, možno aj s tým natočím voľačo. Ešte uvidím. Podľa nálady. Podľa toho, čo za toto video dostanem. Tak uvidím. Nie, hej. No, sorry, tak vyhodilo ma to, neviem z čoho, môžete aj napísať vo svojej logínové ukazuje. Teraz to môžem ukončiť, neviem za čo som dostal kick, ale nevadí. A žiadne hity nemám, takže sorry, tak je to také zabugované a uvidíte, že budete dostávať aj vy, keď sa na mňa pripojíte, kebyže máte náhodou IPčku, ale ja vám nedám. No, tak ja by som v ničom videu by to bolo dneska všetko, tak čau.